A teraz títo ľudia si niečo vymyslia, čo je absolútne proti akýmkoľvek medzinárodným dohodám, ústave, zákonom a ty to potom poslúchaš. No šlak nech ťa trafí, mi je to jedno. Tak to poslúchaj. OK. A budeš sa na mňa ozývať, dvakrát, trikrát ti odvrknem, štvrtýkrát na teba zakričím a piatýkrát ti rozbijem hlavu. Lebo nebudeš ty mne hrabať na slobodu. A to je celé. A potom to pochopíš, potom sa stiahneš. Hej? Lebo až vtedy to pochopíš. Lebo si sprostý. Toto si robíme jeden druhému. Už to pochopte. Nie, nie sú tu Rusi, ani Američania, ani neviem, niekto z Mauretánie, že ťa núti byť hajzel. Nie. Ty saký si od prirodzenia.